Vajca v poradku? Kde je telefon? Daj, ja ho na to. Keď sa dole dohľadáš, pustíme, otvoriť. Skúsi to, prosím. Je to ľahké, ale nakúpili ľudia. Dobre. Keď sa to dole zatočí. Teraz je to na nás, hej? Luky! Letadlo, to je bombardér. Chlapci, dvojplošník. Na bome. Chlapi, zavete! Luky! Neboj sa! A ideš! Dávaj! Tak málo, čo ručičkama. Počkaj. No, už Kaga posledný jeden. Vytáhneme ho? Ešte raz? Ne, vytáhneme ho, ideme.